Dobrý večer. Vyhlásený núdzový stav, nelichotivá druhá priečka v počte infikovaných v rámci celého Slovenska a naďalej pretrvávajúca zlá epidemiologická situácia v našom okrese. To všetko sú dôvody pre dnešné mimoriadne vysielanie. Aj preto v štúdiu dnes vítam vedúceho oddelenia epidemiológie v Bardejove, doktora Juliusa Zbiňovského. Ďakujem pekne, dobrý večer. Takže pán doktor, asi tá najaktuálnejšia otázka, aký je aktuálny stav vo vývoji epidemických prípadov? Tak ten stav je nelichotivý, preto o tom aj hovoríme, že vlastne okres Bardejov už je na prvej priečke. Nedá sa povedať, že na Slovensku, môže aj v Československu bývalom alebo aj v Európe, čo sa týka chorobnosti na 100 000 obyvateľov. Začalo to v úvodzovkách nenapadne. Do 19. septembra Bardejov evidoval v pandémii suma sumarum len 36 prípadov. To znamená, že od začiatku sledovania. No len prelomilo sa to 19. septembra, kedy sme zaznamenávali prvé prípady. To sa nám nejako nezdalo, že prečo to takto vyskakuje 20. 21. A ďalej to šlo, pribúdalo po desiatkách a zistili sme, že tieto osoby, ktoré boli pozitívne, boli na tej už známej, o tom sa rozprávalo, svadbe v bardejovských kúpeloch. Nie v liečebných priestoroch, ale v bardejovských kúpeloch v reštaurácii. No, odtedy sa to začalo takto? Odtedy dá sa povedať, že odštartovali epidemický výskyt v Bardejove, ktorý mal už charakter explozívnej epidémie, lebo ďalšie prípady, už, ktoré vznikali sekundárne, ale od tých prípadov primárnych zo svadby. To znamená, keď môžem povedať, že doteraz, keď ešte sa aj z toho, tá svadba sa konala 12., ešte stále teraz sa objavujú nové a nové sekundárne prípady, tak môžem povedať, že v spojitosti s touto svadbou bolo viac ako 100 prípadov ochorenia, ale potom začalo to, že Svadby pokračovali, oni nepokračovali normálne, oni pokračovali tak, že keď sa svadobčania alebo mladomanželia dozvedeli, že svadby budú do októbra obmedzené alebo zrušené, tak vlastne v okrese Bardejov každý deň od pondelka až do nedele boli svadby. A z každej svadby máme niekoľko pozitívnych. Ďalšia svadba napríklad v Malcove 24. Tam máme už desiatky pozitívnych. Ďalšia svadba na Štefanikove v Bardejove. Ďalej to neboli len svadby, bol to pohreb, kár, hej, kde máme ďalších pozitívnych. To znamená, že toto odštartovalo a teraz to reťazovite sa to šíri ďalej, kontakt od kontaktu. To znamená, že do tohto dňa prakticky my máme 886 prípadov v absolútnych číslach, čo je chorobnosť 1134. To je niekoľkonásobná vyššia chorobnosť, ako je celková chorobnosť Slovenska. To znamená, že naozaj držíme to nelichotivé miesto, ale zasa na druhej strane opatrenia, ktoré sa začali aj centrálne, ten núdzový stav a zákazy, ktoré sú naozaj na mieste. Predpokladáme, že aspoň čiastočne tento proces prerušia. V Bardejove na základe jednania krízového štábu my sme odporúčili zatvorenie aj základných škôl. Nielen stredných škôl, aj základných škôl preto, lebo v školách chýbalo viacej detí, môže nie z titulu koronavírusu, ale aj preto, že temer v každej škole bola buď jedna, dve triedy alebo viac, kde buď bol pozitívny učiteľ, alebo tam bol kontakt žiaka s pozitívnou osobou z rodiny. To znamená, z opatrných dôvodov sme takto odporúčili, krízový štáb to odsúhlasil a na 10 pracovných dní, čiže na 14 dní, bolo prerušenie vyučovania.
Na stredných školách bola situácia obdobná. Tam bolo prerušenie vyučovania na 4 stredných školách, kde takisto ochoreli tak študenti, ako aj učitelia. A tieto prípady pribúdali ďalej. Som rád, že od včera vlastne začalo na celom Slovensku dištančné vyučovanie. Na základných školách zatiaľ idú, aj materské školy idú, ale tam, kde aj v materských školách, áno, tie išli, aj idú, ale tam, kde je pozitívny, buď personál, pani učiteľka, alebo zamestnanie stravovacieho zariadenia, tam odporúčame prerušiť vyučovací proces na tých 10 dní. Mm-hmm. Vlastne nadviažem na to, čo ste pred chvíľočkou hovorili. Od pondelka je v rámci operácie spoločná hradba nasadených 262 vojakov v 14 mobilných odberových miestach, 12 regionálnych úradoch verejného zdravotníctva a 16 nemocniciach na celom území Slovenskej republiky. Predpokladám, že táto pomoc dorazila aj tu do Bardejova, tak ako to vyzerá? Áno, do Bardejova takisto. Prišli vojaci včera, sa hlásili, prišlo ich 11. 12, ja som ju napočítal 11, hej, to znamená, že zoznamujú sa, lebo tu sú vojaci, ktorí nemajú zatiaľ skúsenosti s vyhľadávaním kontaktov, zoznamujú sa s problematikou, majú každý svoj telefón, donesli si výpočtovú techniku, tak predpokladám, že nám budú napomocní, ale to ešte trošička potrvá, lebo skutočne nie sú to odborníci. Áno, čiže potrebovali ste ešte nejaké usmernenia urobiť pre nich, ako by to malo vyzerať v praxi? Áno, toto sa deje, to sa dialo včera, toto sa deje dneska, to znamená, že ak sa dostanú teda do toho pracovného tempa, tak myslím, že čiastočne nám budú ako nápomocní. Mm-hmm. Troška je problém s priestorami, my sme nie veľká organizácia a vlastne keď tam príde, kde pracuje 20 ľudí, keď tam príde ďalších 10 alebo 12 ľudí, tak naozaj tam už to musíme riešiť potom individuálne, ale dá sa to vyriešiť. Mm-hmm. Veľa sa hovorí o tom využití tých letných mesiacov na prípravu na tú druhú vlnu, ktorá prišla. Ako to bolo vo vašom prípade, čo sa týka možno o vašich pracovných síl, či ste dokázali zabezpečiť to dohľadávanie v takom režime, stave, že nemuseli ste naozaj na doraz ísť? Či ako to vyzeralo? Takto, u nás to vyzeralo celkom dobre, ne? Lebo v tej prvej vlne, ako som vám povedal, čo bolo 36 prípadov, nás desili dva nové prípady, tri, ale naozaj sa to zvládalo, kontakty zostávali v karanténe, opakované odbery, opakované dokazovanie koronavírusu. To znamená, že potom sa situácia troška utíšila, ale nemožno povedať, že sme neboli pripravení. Mm-hmm. My sme boli pripravení, len ak príde druhá vlna, ako sa predpokladalo. To je vírusové ochorenie, ktoré sa veľmi ťažko zvláda. Ono sa šíri kontaminovaným vzduchom. To znamená, že tam by neviem, aké prísne opatrenia by sa robili, okrem totálneho, teda totálne vypnutie ekonomiky, školstva a tak ďalej, tak my tomuto naozaj nezabraníme. My to môžeme len obmedziť, respektíve spomaliť šírenie tými opatreniami, ktoré sú. Tak si myslím, že čo sa týka nášho úradu, my sme pripravení boli. Uh-huh. Takže tak ako hovoríte, akurát tie priestory nie sú vyhovujúce. Áno, tie priestory takto, oni pre nás to stačia, pre pracovníkov to je dosť, uh-huh. Ale dokonca my máme veľkú zasadačku, len sa to musí upraviť potom tak, aby naozaj to nebolo nahustené. Preto, lebo aj my musíme dodržať, musíme byť opatrní. Pracovníci sme z jedného kolektívu a prídu vojaci sú z rôznych častí kraja. Hej. To znamená, uh-huh. Že tam tiež, preto je veľmi dôležité a to upozorenie všade a má to opodstatnenie, to nosenie rúžok. Hej. To znamená, rúšky musia byť na interiéri, ako teraz, už od štvrtku, aj v exteriéri. Takže aj keď niektorí ľudia naozaj teda to nepokladajú naozaj za potrebné, ale znova chcem upozorniť, má to význam, aj teda je to dokázané, vírus sa drží vlastne na kvapôčkach, ktoré my vydychujeme alebo vykašľiavame a
tá rúška vlastne zadrží kvapočku, a kde je ten vírus. Lebo vírusy sú vlastne, ono, keby to boli len čisto vírusy, ono cez tie rúška sa dostanú. Ale tie kvapočky väčšie tá rúška zadržia. Takže preto tie rúška sú naozaj veľmi dôležité. Vy odborníci vlastne tvrdíte, že nosenie rúšok je samozrejme najmenej bolestivé, ale na druhej strane sú tu aj také hlasy, čo sa týka napríklad rodičov, žiakov na prvom stupni, kde je teraz vlastne nosenie rúšok už povinné a rodičia v mnohých prípadoch odmietajú takéto nosenie. Áno, ja teda rodičov... Čo v takom prípade? Áno, ja trošička rodičov aj chápem, že teda naozaj deti sa sťažujú, je to nekomfortné, hej, ale zasa na druhej strane, aj keď deti nie sú tak nachylné klinickým prejavom tejto choroby, ale aj u nás sa to dokázalo aj počas tých prerušovania, vyučovania základnej školy. A deti sú testované z rodín pozitívne, sú testované ako pozitívne. To znamená, že oni, aj keď nemusia mať také klinické prejavy, ale oni to môžu roznášať ďalej. Uh-huh. Oni môžu nakaziť svojich rodičov, starých rodičov. A hlavne tí starí ľudia sú na to veľmi, veľmi teda chulostiví a preto už máme tu tie neblahé štatistiky. Musím teda povedať, zatiaľ čakáme na výsledok, že už nám hlásili druhé umrtie z nášho okresu. To znamená, že naozaj títo ľudia, ja si myslím, že vek 65 a 70, to nie sú super starí ľudia, ktorí síce majú nejaké ochorenie, hej, chronického rázu, ale si myslím, že nikomu by nepadlo dobre, keby ich otec, matka, starý otec v takomto veku zomieral. To znamená, že práve preto je dôležité mať, teda strpieť aj tieto nepopulárne. Naozaj tieto opatrenia sú veľmi nepopulárne a je mi ľúto, že mám takú prácu, že musím upozorňovať a zakazovať toto. Sú nepopulárne pre ekonomiku, pre zdravotníctvo, vôbec pre každú sféru života, pre školstvo, obmedzovanie pre umelcov, však to vidíme. Ja toto sa nechcem nejako rozoberať, lebo je to v každodenných médiách. Tu by sa dala každá oblasť. Každá oblasť by sa dalo prejsť. Takže áno, je to nepopulárne, no, ale musí sa to strpieť. Áno, neželal si nikto ako návrat opatrení z prvej vlny. Ale predsa by som sa ešte opýtala, čo sa týka tých prípadov, ktoré ste spomínali, ktoré teda spôsobilo COVID úmrtie. Pri tom počte 886 je to zatiaľ relatívne nízke číslo. Aká je tá prognóza? Viete, ja by som veľmi nerád hovoril o úmrtiach, preto lebo zdravotníctvo je naozaj je pripravené. Hej, to znamená, že ja predpokladám, že toto sú stavy, kde tieto osoby mali chronické ochorenie vážnejšieho rázu, ale ešte žili plnohodnotným, dá sa povedať, rodinným životom. Takže ťažko sa dá predpokladať, ako sa situácia zvrtne a práve preto tento núdzový stav, práve preto to obmedzovanie, aby to nedopadlo tak, ako dopadlo v Taliansku alebo v iných krajinách Európy, kde tých úmrtí bolo o mnoho viacej. Ono sa hovorí, teda aspoň vo verejnosti, vo všeobecnosti, že malo by to vrcholiť priebehu 2 týždňov. Možno aký je váš pohľad? Čo sa týka, môj pohľad ako zo skúsenosti, keď to beriem, že ak teraz budeme riadne dohľadávať a ľudia budú naozaj, ľudia budú uvedomelí a nečakať len na testovanie. Toto ja chcem tuto povedať pri tejto príležitosti. To testovanie naozaj nie je najdôležitejšie. To testovanie len potvrdenie, či som alebo nie som chorý. Ale najdôležitejšie opatrenie, ktoré tu je, ktoré hovoríme aj osobám, ktoré sa zaujímajú o to, že je karanténa. To znamená, ak ja niečo na mňa lezie, alebo mám zvýšenú teplotu, alebo strata čuchu, chuti, to znamená nie, že hneď potrebujem byť otestovaný. Ja musím byť v karanténe. Vírus má také vlastnosti, že vlastne po tých 10 dňoch od prvých príznakov už potom postupne slabne. To znamená, že to, že ja som doma, neprijímam žiadne návštevy, nikde nechodím, celá rodina sme doma, tak určite je to najúčinnejšie opatrenia. Hovoríme o tom stále, o tých opatreniach, o tom nosení rúšok, dodržiavanie dezinfekcie, odstupu. Ako si zaniká v tom všetkom tá imunita, podpora imunity, ako keby, i keď počas chrípkových epidémií sme to veľmi zdôrazňovali, respektíve odborníci.
Takže asi je tu teraz priestor. Aby... Áno, jasné. Dobrá otázka, že prakticky nič sa nemení. Koronavírus je vírusové ochorenie, ako je chrípka a iné respiračné ochorenia. Je už teraz čas, vlastne už začal čas chrípkových ochorenia a zvýšeného výskytu respiračných ochorení. To znamená, že vlastne tam sa treba správať takisto. Poprvé vlastne to otužovanie, príjmanie vitamínov a prakticky, čo je najdôležitejšie, očkovanie. Očkovanie proti chrípke. Keď my nemáme ako ešte očkovacú látku proti koronavírusu, ale veľmi dôležité očkovanie proti chrípke. Očkovacia látka už je v lekárniach, je na lekársky predpis a je zadarmo. To znamená, že treba využiť túto možnosť, lebo tiež, ako to je v médiách, nič nové nehovorím, že kombinácia chrípky a koronavírusu môže mať o mnoho závažnejší priebeh ako samotný koronavírus. Takže na toto netreba zabudnúť a všetkým tým osobám, ktoré zatracujú očkovanie, odkazujem, že naozaj zahrávajú sa so zdravím a životom ľudí. Práve ste spomenuli to chrípkové obdobie, teda chrípku a žiaľ máme ten COVID. Odborníci samozrejme vedia rozlíšiť, kedy ide naozaj o to chrípkové ochorenie. Možno keby sme zopakovali, že pri tom COVID-e čo tam najviac vyskočí najskôr. Tak, čo si všímať? Hej? Tam pri COVID-e je poprvé, samozrejme, tam môže byť zvýšená teplota, nemusí byť hneď extrémna, 39,5, ako je pri chrípke, je zvýšená teplota, alebo vyššia teplota, preto lebo niekto povie, mám teplotu 37, niekto má takú teplotu normálnu, 37,1, ale zvýšená teplota môže do tých 38 stupňov. Nie je tam nádcha, nie sú tam hlieny, ale prakticky človeku sa ťažšie dýcha, hej, že má problémy s dýchaním a potom je jednoznačný príznak a ten čím ďalej tým viacej sa objavuje, to strata chuti a strata čuchu. To znamená, že tam už potom, keď niekto povie, že má takéto problémy, tak tam je s najväčšou pravdepodobnosťou aj bez toho, aby sa testoval, že tam môže byť ide o koronavírus, ale v skutočnosti je to niekedy dosť ťažko rozoznať, lebo aj pri koronavíruse, aj pri chrípke je tam bolesti svalov, malatnosť, slabosť. Takže ak mám istotu, že som očkovaný proti chrípke, kde očkovacia látka je pomerne účinná a mám tieto príznaky, tak s najväčšou pravdepodobnosťou nemám chrípku, mám koronavírus. Ešte by som, ak dovolíte, na to testovanie, my by sme boli najradšej, aby boli pretestovaní všetci. Lenže kapacitné miesta sú obmedzené. Nemocnica s poliklinikou vychádza v ústrety skutočne a vďaka aj nemocnici Svätého Jakuba, že v tom odberovom mieste však sa denne sa odoberá 130 až 140 odberov. Mimoriadne odbery boli teraz sobotu, nedeľu, kde Medirex z Košic prišiel odoberať osoby. To sa naplní veľmi rýchlo. My sme len za minulý týždeň bolo otestovaných vyše 1200 ľudí a z toho v Bardejove 1050. Takže z tohto množstva, keď my povieme, že je pravdepodobnosť 20-30% pozitivity, tak si vieme vypočítať, koľko ľudí teda naozaj je aj potvrdených, že má koronavírus. Trebás aj také, ktoré boli kontaktné ochorenie, ešte bez príznakov. A preto my už tí bezpríznakoví až tak na to, bezpríznakových, ktorí sú v karanténe s rodinnými príslušníkmi, až tak hneď takoj a zaraz, ako sa tu hovorí, netlačíme. Ono, keď nie sú kapacitné miesta, nebudú otestovaní, ale sú v karanténe a nemôžu ohrozovať niekoho v prípade potenciálnej nákazy u tejto osoby. No, pre vás ako pre epidemiológa zrejme toto číslo siahajúce až k tým 890 prípadom, 886, vyznieva veľmi až tragicky. Je to veľmi ma mrzí skutočne, že taký okres, ako je Bardejov, dá sa povedať zdravý, hej, že kde až takéto, keď aj chrípková epidémia, vždy to akýmsi spôsobom dokážeme nejako spracovať, že sa toto muselo stať. Ale zasa hovorím, je to možno, že vedomky, alebo nevedomky, prakticky sme si to zapričinili sami, preto lebo
bohužiaľ, je mi to ľúto, že ľudia, ktorí nevidia skakať vírus na vlastné oči, tak neveria tomu, že nejaký vírus existuje. A to je to, že povedia, u nás sa to nemôže stať, na našej slabe, na našej oslave sa to vôbec nemôže stať, lebo u nás nikto nie je pozitívny. A vlastne týmto sa to odštartovalo a podľa mňa ste sa pýtali, tak podľa mňa to potrvá viac ako 2 týždne, Bardejové, pokiaľ sa situácie stabilizuje. Áno, ale keď ako hovoríte, že naozaj budeme dôsledný, zodpovedný aj v tom nosení rúšok. Zrejme by sa v priebehu tých 2 týždňov dal zvrátiť počet tých infikovaných? Jednoznačne. Jednoznačne. Viem aj podľa seba. Však človek nerad má nejaké mentorovanie, zákazy, príkazy. Keď niekto niečo zakazuje, prikazuje, tak tiež ma to nejakým spôsobom irituje. Ale v skutočnosti, pokiaľ toto nie sú ako vykonštruované, že by sme mali my radosť, alebo niekto, že niečo zakazuje, prikazuje niekomu, ale vzhľadom na to, že za ten krátky čas od marca, od februára respektíve, sa už veľmi veľa už sa vie o tomto víruse, čo dokáže, ako ho pozastaviť, tak jednoznačne obmedzenie toho sociálneho kontaktu na tú dobu najmenej tých 2 až 3 týždňov. Takže takisto ja viem, že ľudia musia z niečoho žiť. Je mi to veľmi ľúto, či tie reštaurácie, či kultúra, či podniky. Podniky musia robiť veľké opatrenie. Ak tam zistia niekoho pozitívneho, musia absolútne rýchlo konať. A čo ja rozprávam s niektorými manažérmi väčších podnikov v Bardejove, hlavne haly a táto výroba, tak sú veľmi, veľmi zodpovední, preto lebo vedia, čo to znamená, ak by sa odstavilo napríklad 150, 200 alebo dokonca 300 pracovníkov na 2 týždne. Takže každý prípad sa individuálne rieši. Pán doktor, ja vám ďakujem za vašu návštevu u nás v štúdiu. Verím, že naši diváci si vaše slová zoberú k srdcu. No a my v najbližšom mimoriadnom vysielaní by sme mali privítať v štúdiu už zástupcu Bardejovskej nemocnice s poliklinikou svätého Jakuba. Vážení diváci, ďakujem vám za pozornosť. Želám všetko dobré, hlavne zdravie a tú zodpovednosť. Ďakujem pekne, pekný večer.